Asi mi ide po krku ďalší mobilný operátor. Pred 15 mesiacmi som na Slovensku spustil prvé nezávislé telekomunikačné poradenstvo Telekomunikačný odboj Operatori.sk. Pomáhame ľuďom získať lepšie a hlavne lacnejšie telekomunikačné služby. To sa samozrejme operátorom, ktorých to priamo negatívne ovplyvňuje, vôbec nepáči. Môj kolega ma nedávno v panike informoval o tom, že vraj po nás ide ďalší mobilný operátor. Zo strategických dôvodov s vami identitu daného operátora nebudem zdierať. Od toho dňa mám pocit, že je moje telefónne číslo tzv. Napichnuté. Domnievam sa, že má daný operátor systém, ktorým sleduje, s kým komunikuje moje telefónne číslo. Inak si neviem vysvetliť to, že prečo moje posledné optimalizácie šli dotiahnuť do toho úspešného konca podstatne ťažšie ako všetky predtým. Doteraz šlo naozaj všetko ako po masle. Každopádne s tým, že sa operátori budú takýmto spôsobom brániť, som rátal. Práve preto budeme s niektorými našimi zákazníkmi komunikovať cez tzv. Anonymizované SIM karty, aby sme odzbrojili tento ich bezpečnostný systém. Okrem toho sme urobili ďalšie bezpečnostné vylepšenia, aby sme mohli naďalej našim zákazníkom pomáhať úplne bez strachu. Pravdepodobne aj vaše telekomunikačné služby sa dajú vybaviť lepšie. Vypíšte kontaktný formulár na stránke operatori.sk a pridajte sa k odboju.